Takže čaute, moje meno je Misi, no a ja ťa tu vítam u nového videa. No a zahrajeme si Hide and Seek a Bed Wars a som tu s Kubom. Áno, takže dneska prvú hru si zahrajeme Hide and Seek a je to... Počkaj, vlastne my tu máme VIP a môžeme si vybrať, aký blok chceme byť. Tak... Aký si vybereme? Rýchlo, za chvíľu sa to začína. Drevo. Toto? No. Nie, redstone lampa. Práve, že to si dal zle, lebo... Nie, ja už viem, ako si tu dám skúšu. Ja som túto mapu hral, no a tam... A ja som už hral. Ja si viem, ako si dám, tak už budem mať skríž. No viem na 1000%. Takže už iba počkáme, kým sa to začne, to zatiaľ strihnem. Hneď som tu. Ok, som tu, 5, 4, 3, 2, 1. Ok, začala sa hra. Takže moja skríša, čo som chcel byť, je tu. Pretože tu som sa schovával už veľakrát a nikdy ma nenašli, takže... Takže ty svietíš, alebo nie. Počkaj! Nie, tam je to lepšie. Prečo sa to tak laguje? Dúfam, že si ma niekto nevšimol. Tam je po svojom. Dobre. Zakempím sa tu. A budem sa pozerať, ako tu všetci chodia a ja sa tu schovávam. Už sú 5. Dúfam, že ma nenajdu. Toto je strašne ťažká mapa. No, sa ukryť. Tak tu je veľmi ľahké. Prosím, všimni si ma, prosím. Už sú 7 a my sme už iba 12. Malo by to zabrať. Vidím tam ako beha kolo. Tam sa jeden, tam kde si ty bol, tak sa tam jeden, nevlastne nič. Počkaj, Oni buchajú po redstone lampách. oni po všetkom buchajú. Dobre, už nie. Keby hej, tak ho odstrčíme. A zdrhnem. Tu beha redstone lampa, zabijú, aj ty. Nie. To je zlé. Kubo, bež. Nie, počkaj, nie, počkaj, nehyb sa. Nie, on strieľa z luku. Dobre, ale dúfam, že nestrieľa. Strieľa na teba. Nie na mňa. To si robíš srandu, a chcel zasiahnuť tam toho a zasiahol mňa. Do prčic. To si robíš za mňa srandu. Bež. Ježišmaria, bež. Čo asi robím? Nejaký slepý, že si išiel ko neho. A tu sa rýchlo zakempí, rýchlo, poď. Ježiš! Von! Nie! Sa to seká. Dobre, tak idem ja. Ja budem hider. Ja si vezmem luk. Prečo musel strieľať do mňa? Ok, tak poďme. Čo robíš? Ja Zabil si ho. Nezabil. Tak... Choď po ňom. Kde je? Jak sa pohybuješ? Kde si? Čak tam. Čože, počkaj. Kde som jaj? Prečo si dal F5? Ja neviem, kde je. Počkaj, si vezmem luk. Idem hore a budem búchať do všetkého. Toto tu sa mi nezdá nejako. Seká sa to. No už nie. Teraz zahráme si potom to Bed Wars. Prečo sa to tak seká? Neviem, počkej, tu budem a tak sa mi to príde. To je blbosť, choď heď. Ja viem. Najdi preč z luku. Bude sa tak pohybovať 3 roky. No však... To je sprcha? Neviem.
Zomri. Tvoj. Strel po tamtom. Už sú iba 4. Pardon. Že toto tu na... Tak. Tam sa asi schovávať nebudú. A ty si VIP? Dobre, Dobre, že si hovoril, že VIP, že? Som zabudol. Ale nemám VIP, iba tu mám pokupované veci. Že vezmem meč, to bude ľahšie. Ale nedrž to, iba ťukaj. Tu nás som raz bol a som sa tu nakempol ako knižnica. A čo si hovoril, že si mal vybrať drevo? Tá pec nemôže byť. No viem, No, že tam ťukáš. neviem. Ospravedlňujem sa, ak počujete zozadu nejaké tie zvuky. Ale neviem, oni sa odpojujú alebo čo, lebo sme boli 7 a zrazu sme 3. 2. Sme? Sú. Asi, aha, zapomínal. Už iba minúta a 20, no, 17, 16, 15 sekúnd, 14, to je jedno. Minúta dačo. To nesmú dať. Čože? Vod? To čo bolo? Už sú iba 2 a máme minútu. Počkej, si nastavím. No, dobre, však toho nenajdú. Nepohybovalo sa tu dačo? Tu sme sa skryli. Tu sme mohli tak ísť. Nemohli. To už sa nedá. Ok, tak sme prehrali. Na čo do toho teraz strieľa? To je vypnuté. Sú tam aj niektoré vypnuté. Aspoň keď by ukazovalo, že aký je blok. To nie. Ty môžeš byť aj tak vlastne iba vypnutý. Takže je to také divné. Dobre, vyhrali sme. No a ja Teraz ideme na lobby. Hub je kratšie. Dáme si Bed Wars. A pôjdeme napríklad túto. Že tým... Dobre, tak nejde, pretože kým sme sa tam pripojili, všetci 20 vlastne 3 sa tam pripojili. Tak pôjdem na túto, dúfam, že už ma to nevyhodí. Dobre, som tu 13, veď tam ukazovalo 8. Dobre, tak rýchle pôjdeme Zelený. Dobre, no tým... Zelený. Čo? Zelený? Zelený? To Red. není. Idem ku redkám. Aha, tým is full. No tak zelený, no. Ja som tam sám. 2. Nie, 2. Čo? 3. 3. No. Dobre. Na čo tam píše, ja sleduj hokej, na čo nám to je? Na čo napísal hockey? Ale že na čo nám je, že napíše tam, ja sleduj hokej, a čo teraz ja s tým? No, Sa pokakám, že sleduje hokej. nepýtal sa tu niekto? Že kto? Nepýtal. A mohol, ale my sme tu ešte neboli. Parkour. Nepoznáš Aká je nejakú... mapa? Chipmunk zase. A vlastne... Mohol som si vybrať takú inú, ale... To hodí ich predbehnúť? Dobre. Dobre, budeme sa strieľať po zomretí. Čo bude Prepačte. asi dosť dlho. Či čo každý bude hrať asi 3 minúty. Idem postaviť rýchle ku železu. Taký nevystačuje. Nevystačuje. Takže hej, Nevystačí. nepostačuje. Počkaj, prečo učil tých je iba jeden? Nie, on to chce ukradnúť. Nedaj sa, Kubo! Spadni.
No vstávaj, ja ti tam skočím. Spadneš. Hej, on mi to ukradol všetko. Ale podkope. Nie, tu je to. No, tu. Čakaj, keby mu to nevystačilo, to ja to beriem. No už sa nedostaneš späť. Dostanem. Zlato. Čo? V ďalšom dieli by sme mohli nájsť nejakú mapu, kde by sme zahrali parkour. A trošku si zaparkujeme, Ty kokos! aby ste videli, že aké sme lamy. No a práve nám zničili posteľ. Čiže vlastne my sme green a on je green, takže nič. Mám 4 goldíky. Tak si z nich luk urobne. Či počkej, luk je z koľkých. Čo mi to kradne? Tak to máš jedno. Nemám. Víš, brnko si urob aspoň. Á, to sa nedá. Left the game, left the game. A teraz Radiek je jedna, tak to mám vyhraté na 1000%. No zase by som to nezakrikol. Ani ja. Jak to, že ti to nejde k tebe? Jaj. Choď si urobiť luk. Vidíš, aké je to teraz pekné. Sa to krúti. Čo? Toto. Ty v tom asi rozdiel nevidíš. Je to jedno. Zase musím ísť na streci pre toto. Pre jeden goldík. Nie je iron. Ale ja by som zobral aj irony na meč. Aspoň dačo. Yes. Tak. Počkaj, luk stojí koľko? Vidíš, ja si radšej asi urobím luk. Tak, 3. A máš ešte aj na šíp. Tak a môžeš ísť zabíjať. Čo som to chcel? Tak, a blocky. Tak a už sme pripravení na vojnu. Nie, teraz pôjdem a zostrelím. Však aj ty máš luk. Lama. No zostrel ich, aby sme vyhrali. Tak on ide k nám. Je mŕtvý. Koľko máš goldu? To čo urobil? Ja? Nie, nič. Čo je? On má tiež luk. No si podobal. Ty kokso. No a teraz ide zase hore, on to bude skúšať. No to je blbec. Choď ich zničiť. Ideš na redky? Tak je sama. Ja viem, ale tam bol ten oný.
A on je dole a ty si hore. No iď. Idem na nich, ne? No hej. No poď, rýchlo. Rýchlo. Nie, tam ide ten modrý. No ale však zabiješ ho aspoň. Dobre, no. Nebude vedieť, že ideš na ňo. Skúšam to. Keď bude hore, tak ho zabij. Joj. Safra. Jak to, že... Aha. Čo ahakáš? Počkaj, keď on pôjde dole, zabij ho, Počkaj, skry sa. Čo robíš? To prdele. Cheater! Není. Poď, zabij ho. Joj. Ty kokos, tomu ostalo strašne málo, sa vsadím. Ale dobre. Čo si kúpime? Co toto ešte môžem? Tak, ja ho nemôžem. Redy sú vyradení, nás je najviac, takže musíme to vyhrať. Počkaj, z Blue sa takto leftol. Oni to leftujú? Keď mám dve, to mi nestačí. Či? Stačí. Ide na nás. Musím si rýchlo. Počkaj, ti nakúpim. Ale ja si kúpim. A ty to kupuješ pomaly. Nevadí. Tak ťa zabije. Nie, kúp iba za jeden, Nie za 3, nie. Dobre. Nie, za jeden. A potom kúp ten chestplate. Čo? Chestplate. Dobre, si už plný. OK, poď. Ešte si vezmem ešte jeden a keby som ho našiel, tak si... nechcem spadnúť. 3, OK, tak idem si urobiť ten za 3. Počkaj, kde som? Aha. 4. Ježiš! Ja spadnem. On zabíja našich, ten modrý. Choď rýchle. Počkaj, ty musím najprv meč kúpiť. Aj tak za dve v ničom není rozdiel v sile. Iba v... kúpni, on zabíja našich. Rýchle, chodím pomôcť. Tak zabíjaj mňa. No to aspoň sa choď obetovať. Nechod tam, on má luk. Nevadí. Povedal, že sa mám obetovať, tak OK. No to, ale ty ho nezabiješ. Si v prdeli. Sorry, kámo, idem head. Chod tam čakať hore. My tu sme teraz... Víš čo, ja mám na... pozri, ja mám chcel trafiť. Proste chod tam hore čakať a keď tam bude liesť, tak ho zabiješ. Ja si kúp jedlo. Toto. Jedlo... Tak. Drž shift. Tak. Pozor, ráž. No robia ráž, rýchle choď hore. Tebe to je jedno, ne? Ale však... Hore choď. Ku svojej posteli. Tam budeš čakať. Ja nevidím nič. Hopla. Tu nevylezeš. Alebo? Tak som nejaký parkourista. Dobre, vyliezol si, super. Kúkni, ak si ich tu killi. Ani to obostávané nemáme. Tam je! Rýchle, posteli, blízko. Choď. Jak uteká zrazu. Ideš tam? Či? Chod tam, oni ho zhodia. Jo, poďte. Zhodili ho, super. Nice, kámoš. Počkaj, to neriskujem. Čo, idem na jeho spawn. Jaký spawn? Nie, však ťa tam zabijú, tí jeho kamoši. Počkaj, oni sú traja? Aha, Hej. dvaja. On sa asi odpojil. To sa každý odpája teraz. My jediní 4. Povieme vám, že to točíme o 3/4 na 10. Či na 11. 10. Či 9. 9. Ježiši. Počkaj, čo som to chcel? Aha, bloky. Dobre, robím zo všetkých.
Tak. Hádame. A choď, ideš. To ja som... To môžeš robiť koliskom, vieš o tom. To je jedno. Krompač nemáš? Aha. A to už je jedno. Není, no. Akože nevyrúbeš to asi v prdeli. No tak teraz keď mám zohnať už, vieš. Počkaj, ktorí žijú yellow, majú jedného iba, počkaj, kde sú? Chod na nich. Kde sú, tam sú. Tu. Dúfam, že nikto nebude dole. Je nikto. Ty kokos, ako oni cestu nemajú. What? On je kde? A však asi tam, ne? No si robí najlepšie veci na svete. Aha. Stavaj sa k nemu. Urob tú cestu, bo ja furt spadnem, keď robím. Nie! Ale ešte žijeme a môžeš vyjsť hore. Hej, môžem. Ešte, že sme zobrali bloky. Ty vole. To bude dobré. Počkaj, kde je náš tým? Ja už som sa zľakol. No a teraz, minule sme na to nadávali, že prečo to tu je a teraz sme šťastní. Ale tak... On ťa zabije, keď mi ideš hore. Jak teba minule. Si pamätám, že jak si vyšiel, to čo ma zabilo? Počkaj, idem na neho. Nie, tu je ciguška. Tu je ciguľesku, blesku. Nie, nemám blúdky. Nie! Oni sú dvaja, to ich nezabiješ, Kubo, nechoď tam. Choď radšej na toho yellow. No sú takí dva cigolíni. Počkať, oni už nemajú posteľ. Choď yellow zničiť posteľ a potom pôjdeš na nich. Neriskuj teraz. No áno, riskujem. To dobre, neriskujem. Tak sú dvaja a jeden z nich má lúk. Tam kde zomrel No. ešte. Ja som ti hovoril, ty si. Ale aký je creepy. On tam neduje dostreliť. Prosím, nespadne. Ja idem do týmu. Jediné rozumné riešenie. Chod za yellow. Nie, nechápeš, kúpni koľko mám blokov, ty kokos. No to akože na čo si vtedy stavial cestu? Ešte zober iron, ja robíš aj krompeš, bo toto už ma No sena. však. Tak máš 5 ironov vlastne, jak som vtedy tamteho zabil. 13. Zju ty vyhodil? Hej. No urob bloky. No vlastne krompač. A bloky. Dobre, Viem, idem. že tam zase neprídu tí cigáni a nezabijú ma. My sme 4 stále. To prdele. Poď, šprinty! Hore, poď rýchlo. Dobre, obostáva na posteľ jak... Neviem čo, úplne na prd. Hej, tam príde s krompačom, to hneď to zničíš. Počkej, pozri sa, či nestávajú cestu k našej hore. Kto to je? Tu. Nie. Dobre, choď na yellow. Neskáč! Ja idem, no... Jaj. Myslím si, že by som skočil. Hej. Ty kokos. Zozadu ich, z hora ich napadnem. Nie! On ma videl. Cheater. Dá si, že hej, keď tam máš menovku, ty vole. Ide hore, rýchlo, rozbehni sa. Nie! On pôjde k našej posteli, nechápeš? Tak ho musíš zabiť. Musíme to vyhrať, chápeš? Jak to? Ich je 0. Chápeš? Rýchlo choď na ich posteľ, že nikto tam není. Poď! Yes! A rýchlo na posteľ žltých. Zjedz jablko. Tu, ale zjedz jablko. Choď Dobre. dole, neriskuj to. Už tam je cesta, pustím odpust. Dobre, to už zničí ten oný. Hej, ty v tom iba najlepšom chceš hrať, nie? A však, ja som ti dal, že postav cestu. Počkaj, dobre. No zabij ho. Jak uteká. Teraz sa určite otočí a zabije ma lukom. Jedna rana je mŕtvý. Nie, sa frejíš. Ježiš! To je blbec.
Tak ho zabij. Ideš na náš spawn? Tak ja ideme zničiť tých žltých. Ty kokosek si aspoň dačo urob, ne? Však máš 5 goldov. Dobre, už kašli na to, už chod ničiť žltých. Oni tam postavili cestu, ne? Pozor, strela po tebe. No, však ani ma netrafil. Ok, on je kde? Kde tam sú, hej. Žeby? Nie, to sú modrí. Do prdele. Potom oni sú tu. Chod ich ničiť. Nie, však tu. Však, Kde ideš? počkaj, ja teraz neviem. Ježišmaria. Počkaj, aspoň sa najedz. Nikto by tam byť nemal. Ideme hore. A tu je. No to je náš. Tak. A je. Čo robíš? Už to Tak. znič? Dobre, zničili sme posteľ. Ok, tak už len jeden blue a... No vyhrali sme to. Počkaj, urob si luk a ho zostrelíš. No, že chcel meč, ale dobre, urobím si luk. Šip. Dobre, a ješ. Nie, čo robíš? Počkaj, idem ho zabiť. No, zabij ho. Kde je? Ja neviem. Počkaj, on nám nezničí posteľ. Tu je podľa mňa. No jasné, tu je. No to není, to je náš šíp. Nie, není tu. On je kde? Je to on. Kde je? On išiel hore! Toto tu som neznašal. Kde je? Však hore išiel. Aha. Počkaj, však tu bol. Čo? What? To je hacker? Ja si tu tak priletel, neviem. Už len posledný. Ty kokos, vôbec neviem, že kde je. Tam je dole. Aha, jak sa tam... Nie, to je náš. Tam je, nie. Hej, tam je. Hej, to je on! Nie, prosím, nech ma nezastrelí. On si zabíja všetkých našich. To si o sebe myslí. Ja prídem ku nemu a mu takú vylepím. Fuj, to som sa zľakol. Ježišmaria. Čestí ako prase. No poď ja zabilo. Tam je, poď. Ty vole, to bolo tesné. A teraz paľ. Počkaj, my nie sme žltí? Nie, my sme zelení. Tam pri žltej posteli dostane na prdel. A on to vyjde stávať. Tak keby to chcelo obchádzať, tak dostane. Možno ty budeš vo vnútri, on bude hore. No však choď tam, na čo čakáš, on to ešte obíde, kým ty tam... Aha. Dobrý skilla. To čo? Jak na dverani? To bol hacker. Koľko mi uberal? Neviem, ale zoberiem si bloky. Najprv brnenie. To je mydle. Dobre, a teraz idem tam. Idem na stred, tak tam nebude. Tu má cestu k nám. Idem na stred rýchlo. Možno to nedáme ani, keď on je taký dobrý.
Może dam sú... Tam On je je. tu! To ma dá. To si ťažko ho zabiješ. Ale ubral som. Ubral si mu asi ani pol srdiečka. Jo, teraz to všetko je v prdeli. Škoda, dúfam, že nás nejde. Tak to dáme. Musím. Nie, on kde vyhodil ten meč? Ty, ale dobre sa drží. Ty koko, všetkých našich zabíja. Už ho musíme zabiť. Tu je. Není on! Je. Hej. No. Čo? A tak asi zomrel. Zabili sme ho, super. Tak to je pre ďalší diel, pre prvý diel z Hide and Seeku všetko. Ak sa ti A z Bed Wars. A z Bed Wars všetko. Ak sa ti prvý diel s Kubom páčil, nezabudni ma podporiť lajkom a teším sa na vás u ďalšieho videa. A zatiaľ sa majte. Tak, čau. Čau.